Ahojte, idem vám urobiť také krátke videjko. Prišiel mi konečne nový katalóg. Všetky dievčatá, ktoré si objednáte hneď v prvej objednávke, vám už teraz budú chodiť nové katalógy. Tie dievčatá, ktoré už ste boli zaregistrované a objednávali ste predtým, tak katalóg vám prišiel určite už automaticky do schránok. Mne prišiel v piatok, ale v piatok mi prišiel aj balík, čo som mala objednané výrobky, takže aj v tom balíku mám katalógy. A ja tým, že robím prezentácie pre Euronu, tak ja dostávam vždycky za 5 dievčat, ktoré pozvem na tú prezentáciu, vždy dostanem 2 katalógy aj s takýmito prepisovačkami, takže ja mám tých katalógov teraz v balíku 8 plus 2 katalógy, čo mi prišli do schránky. Ešte som ho poriadne ani neprelistovala, len som tak omrkla novinky. Máme 3 nové vône, 3 staré vône sa vyhádzajú. Ja som si zatiaľ objednala iba Avivaže z tých vôní, ale idem si objednať celé sady. Chcem vyskúšať, ako to všetko vôňa, ako to spolu ladí, lebo ja väčšinou, keď používam nejakú Avivaž, tak takú istú dávam aj sašetku do skrine, vždycky tak nejako tie 4 mesiace, 5 mesiacov sa držím nejakých 2 vôní. Jednu používam ja na moje pradlo a biele pradlo a na tmavé pradlo chlapom používam takú viac pánsku vôňu. Aj oni majú iné sašetky skrini, ako mám ja. Takže chcem vyskúšať teraz tieto nové, lebo jedna je tiež, ide tak do takého pánskeho nádychu tá vôňa. To je táto. Ešte som ho len tak trošku privoňala, ani vám neviem tú vôňu opísať, ale je fakt pekná. No, uvidíme, keď s ňou operiem prádlo a objednám si vlastne celú sadu, aj tie sašetky a priestorové aromatikum a mydlo a podobné veci. To je prvá vôňa, prvá novinka, a druhá novinka je takáto záhrada, sa to tuším volá, ale nejaká, neviem aká záhrada. Tak toto vypadá. Kliknem rýchlo do katalógu. Záhrada snov sa to volá. Táto vôňa je taká viacej taká svieža, taká ani nie ovocná, ale skôr taká kvetinová svieža, ale taká nie je protivná. Dobrá je tá vôňa, páči sa mi, táto sa mi páči viacej ako tá prvá. Eurona ide nás zavaliť novinkami, tým, že máme teraz 3 vône. Príde letný katalóg v máji, tam budú ďalšie 2 alebo 3 novinky, ešte sa necháme prekvapiť. Máme nové 2 kávy v Eurone, ďalej máme tam sprej na telefóny, na displeje, na elektroniku, vlastne na telefóny a tablety. Sa s tým dajú krásne vyčistiť. Dievčatá už písali, že sú perfektné. A máme tam novinku, je to olej na drevo, na tie, teraz ma to nenapadne, ak sa to volá, nadienka vlastne, na ktorých krajate na dosky. Pekne sa tá doska tým olejom potrie, nechá sa to hodinku, 2, aj 3 pôsobiť, potom sa to len zmije, zotrie dolu a to dienko máte ošetrené, nie sú to žiadne chemikálie, viete, že Eurona robí všetko na prírodnej báze a to drevo nepraská a udržuje si ten svoj tvár, nejako sa to neohýba a nenasiakáva potom to drevo do seba z toho mesa a z tej zeleniny tie látky, ktoré sa vžierali do toho dreva, takže ono to urobí taký ochranný film na tom dreve. Takže som zvedavá, ešte som si to neobjednala a uvidím. Teraz už objednala, už som si odoslala ďalšiu objednávku, príde mi asi koncom týždňa, tak vám potom ukážem balíček, že čo v ňom zasa mám. Chcela som vám ukázať tú kávu. Jedna sa volá Etiópia. Ešte som ju ani nerozbalila. Ani nevyskúšala, lebo len dnes som si ten balík zobrala. Prišiel mi už v piatok síce do práce, ale v piatok som v práci nebola.
Eurona má fantastické tie kávy. Sú síce trošku drahšie, ale sú fantastické. Doteraz som si kupovala z Eurony espresso. Je taká jemná, taká plná, taká dobrá tá káva. Je tam vyvážená kyslosť aj horkosť tej kávy v tom espresse. Uvidíme, aká je táto. Jedna je Etiópia. Jedna by mala byť taká horkejšia a druhá by mala byť zasa tak trochu kyslejšia. Tak uvidím. Objednala som si zatiaľ jednu, že ju vyskúšam a tá druhá sa volá, tuším, že India je tá druhá káva. Eurona má kávy v takých uzatvárateľných vreckách. Je tam taká ochranná, sú v takom ochrannom obale. Tu je taký krúžok znútra, ktorý udržiava tú kávu stále čerstvu. Inak Eurona má svoju pražiareň. A vy keď si objednáte kávu, Eurona ju asi každé 2 alebo 3 dní práži. Takže vy máte zaručené, že dostanete úplne čerstvo vypraženú kávu, že nie je stará tá káva. Naozaj zrnatá majú uskladnené a vlastne keď idú objednávky, tak oni vždy tej kávy vypražia len nejaké percento vlastne, aby naplnili tie objednávky. Takže u nich sa praží káva každé 2-3 dní. Niekedy sa môže stať, že vám na internete napíše, že káva nie je na sklade, ale počkajte 1-2 dní a uvidíte, že vám to tam znova naskočí, že tá káva bude, lebo možno veľké objednávky nestíhajú pražiť. No, jedna je Etiópia a druhá je India. Potom je to espresso a Kolumbiu a Brazíliu, to sú vlastne kávy, ktoré Eurona, s ktorými začínala. No a keď hovorím, že Eurona nás ide zasypať novinkami, tak ideme mať novinky aj z kozmetiky. Pán Lukáš Černý, to je majiteľ Eurony, sľúbil teraz do manažerky boli na novinkách, mali víkend s novinkami a im sľúbil, že do nejakého septembra bude mať Eurona 100 noviniek. Dievčata, tak sa máme na čo tešiť. Nachystajte si peňaženky a budeme skúšať. Ale budú to novinky z kozmetiky, takže pre nás nejaké sprchové gely, oleje, aj pre pánov, aj pánske rady by mali byť. Malo by to byť v radách, malo by byť 7 rad dámskych a 3 rady pánskej. Takže uvidíme, budeme sa tešiť na to. Mali by tam byť aj nejaké krémy, takže sama som zvedavá, že čo bude. Ukážem vám ďalej, objednala som si ešte tieto rozprašovače, dievčatá. To je fantastická vec. Viete si to objednať za bonusové kredity, takže vás to nestojí ani cent. A naša úžasná top manažérka Bronka má takéto lepky na tie rozprašovače. Ak budete chcieť, kľudne mi napíšte a ja vám ich donesiem. Sú to lepky na univerzál a na čistič okien a zrkadiel, čistič kuchyne a čistič kúpeľní. Je to síce v češtine, ale to vôbec nevadí, však my sme bratia, my si rozumieme. Takže je to lepšie, lebo ja som to vždycky mala napísané fixou, ale ono mi to, aj keď bola tá fixa permanentná, ja neviem, že či tým, že to bol univerzál, že to pekne tú fixu zotrelo dole. Takže sú lepšie tie lepky. Ak budete chcieť, kľudne napíšte, ja vám tie lepky pošlem. No a ešte tu mám agenta, samozrejme, agent nesmie chýbať, toho mám stále málo, toho stále na všetko používam. A ešte v prvom balíku, v prvej objednávke do konca apríla, tuším, že to je, alebo do 7. mája. Teraz som si fakt není istá, lebo je tam toľko tých datumov, čo teraz riešime s Euronou, že nie som si istá. Prídu vám v každej jednej objednávke, ktorú si urobíte, vám prídu vzorky tých aviváží. Takže môžete ovoniať, že ako tie nové aviváže voňajú. Tie staré 3 vzorky, ktoré vypadli z katalógu, vyhoďte zo vzorkovníka, ktorý máte a tieto 3 nové si tam dajte. Je to vanilka, starú vanilku vyhoďte, dajte si tam túto novú, lebo je iná receptúra na nej, ináč vonia a má iné zloženie.
Potom sa vyhadzuje miase vôňa a ešte jedna vôňa, teraz ma nenapadne, ako sa to volalo. Pod videjko vám napíšem, že ktoré vône sa to vyhadzujú z toho katalógu. Už sa nebudú dať objednať, lebo už ich nebudú vyrábať. A ďalšia vec je to, že Eurona napreduje a od budúceho roku nesmú mať prípravky nejakých 86 alergenov. Doteraz ich je 24, ale od nového roku je ich 86 a Eurona už vyrába všetky výrobky teraz s tými, bez tých 86 alergenov. Si zoberte, že tam je nejaká meta alebo levandula a takéto veci, toto, že sú všetko alergény a oni to nesmú používať, takže oni už teraz všetky výrobky, čo vyrábajú, tak už ich vyrábajú tak, aby zodpovedali tej norme, ktorá bude platiť na budúci rok. Takže aj tak Eurona už mala veľa výrobkov hypoalergénnych a teraz už budú všetky musieť byť pomaly maximálne hypoalergénne. Takže Eurona nie je len bio, ale je aj ekologicky šetrná a ešte je k tomu aj hypoalergénna. Nie ešte úplne všetky prípravky, ale možno 80% prípravkov takých je. No a čo by som vám ešte ukázala? Už tam nič také nemám, to už mám všetko len tie katalógy a tie fľaše. Chcela som strašne rýchlo ovoňať tie Aviva, že ako voňajú, že až si urobím ďalšiu objednávku, až to môžem dievčatám poukazovať a až to môžem začať používať. Tak rýchlo som si objednala teraz už druhú objednávku, poslala na tie spreje na tie telefóny a takisto aj na ten olej na to drevo, tak som zvedavá. Vyskúšam, urobím vám videjko, natočím, uvidíte, ako to funguje, aké to je perfektné. To je zatiaľ odo mňa všetko, dievčatá. Som rada, že som si našla rýchlo čas vám to natočiť, lebo mám toho strašne veľa. Majte sa krásne, ahojte.